Ináč sranda je to, že keď som včera pil kávu na balkóne, tak som si ani v tom najbláznivejšom sne nepomyslel, že dnes ráno budem musieť odhrňovať z auta sneh. A tak nevadí, apríl je bláznivý, preto ideme aj bláznivo žrebovať niekoho z vás, kto vyhraje subwoofer. Ideme na to. Tu máme subwoofer, zosilovač a kabeláž od fanúšika Petra. Ešte raz ďakujeme. Konečne tu máme žrebovanie. Teraz ideme, teda idem si rozložiť veci na žrebovanie, idem si to pripraviť a držím ti palce. Dobre chalani, ideme na to, hej. Dám si ruku na oči, druhú ruku na hlavu a jednu aj druhú, ale druhú na hlavu valcov. Nevidím absolútne nič. Trošičku si poskrolujeme komentáre. Potom ideme ďalej. Snaď scrollujem, lebo absolútne nevidím. Tak a vyberám tento. O. Chalani, 4-kilometrový jeleň, neviem kto si, ale vyhrávaš tento subwoofer. Gratulujem, tvojou úlohou je teraz momentálne sa mi ozvať. Nejakým spôsobom napísať mi SMS-ku, e-mail, zavolať, Instagram, Messenger, e-mail, úplne hocičo, nejako sa mi ozvi. A aby si mi mohol napísať adresu, ja by som ti mohol ten subwoofer poslať. Takže takto a všetkým, ktorí sa zúčastnili, držím palce pri ďalšej súťaži. Ďakujem, že ste sa zúčastnili a jeleň 4-kilometrový. Gratulujem ešte raz. Ozvi sa mi, nech ti môžem poslať vlastne tú výhru. Dobre, milí diváci, ďakujem za zúčastnenie. Vidíme sa pri ďalšej súťaži, ktorá bude 16. Ahoj.